Čaute! Takže dneska sme tu zase s ďalším videom. Dnes nás Lily čaká, čo vôbec nebol môj nápad. Šľahačková challenge. Taška sa na to veľmi teší. Áno. Takúto ma uvidíte len prvých pár sekúnd, potom už viem celá biela. Áno, pretože Lily si vymyslela veľmi dobré otázky. Áno, na ktoré najskôr nebudem vedieť ani jednu odpoveď. Zakerák. To teda dosť. V tomto videu sme sa vlastne inšpirovali od mnohých youtuberov, pretože je to dosť populárne a veľmi zábavné. No a princíp toho je, že si kladieme otázky, ako dobre sa vlastne poznáme a ak neuhádnete správne, tak šľahačka do tváre. Takže... Presnejšie tanier plný šľahačky. Takže už sa nevieme dočkať. No, takže ideme si strieknúť sa pojem prvý? Dobre. Alebo vieš čo? Poď prvá. Bože! Ja si to podržím. No. Držím palce. No, takže, čo je mojou závislosťou? No, ako, ty máš veľa závislostí podľa mňa. No, ale čo je takou, čo veľmi málokrát bez toho vydržím. Ale to sa fakt na to nedá odpovedať. Proste bez čoho neviem vydržať takmer skoro každý deň. Bez modu. Nie, počkej, že ja to už mám na to. Ale by to nebolo, ani si nepovedal, že či to je pravda, alebo nie. Že to malo byť moment prekvapenia. Mojou závislosťou je čokoláda. No ale to mi napadlo, ale veď si povedala, že už nie je sladké. Tak skoro každý deň si dám. Ale to nie je fér, vôbec to nie je fér, ja som to chcela povedať, ale mi to... Prvú otázku mám za sebou. A bolo to strašne nespravodlivé, hej? Takže teraz... Ja som hovorila, že som zakerák. Ne. No ty počkaj teraz. Ja si tu prichystám. Pomoc. To bude zlé, toto bude zlé. Stačí. Čo som mala na svojej tapete, keď som bola ešte v starej izbe? Boli tam hviezdičky, mesiačiky a macikovia. Toto neviem, či tam boli mesiačiky, ale boli tam macikovia. To už taká. Ale vidíš, ako som ti dala nejakú otázku? Dobre. Aká som ja veľkorysá. A vidíš, ako si to ja pamätám, to už bolo dosť dávno. No tak bolo to dávno, ale to si zapamätáš takové. No, daj mi to. No dobre, dám ti teraz ľahkú. No, aká je moja najobľúbenejšia farba? určite na 100% tyrkysová. Janeková? Je to tyrkysová? Alebo čierna? Alebo biela? Nie! No! Nie, však to je tyrkysová. Žiadny z toho môže tyrkysové. Ako bola to moja najobľúbenejšia farba, aj teraz ju mám veľmi rada, ale momentálne tak radšej nosím a mám starú rúžovú. A to som mala odkiaľ vedieť, že si to v živote nepovedala. No si to videla na videu, som ti ukazovala. Že jedna z mojich najobľúbenejších farieb je starú rúžová. Jedna z tvojich najobľúbenejších farieb, to nie je najobľúbenejšia farba, to je jedna. No snad. To nie je fér, vôbec to nie je fér. Chápete, to je nespravodlivosť. Ty si nespravodlivý. Čo som mala už dvakrát zlomené? Ty si mala niekedy dačo zlomené. Čože? Ty si mala niekedy dačo zlomené, to si musela byť veľmi malé dieťa.
Aha, počkaj, ja si už to musím nachystať šľahačku. Ja sa ťa porozmýšľam. Dobre, rozmýšľaj. Pomoc bude sladká. Tu bude nejaký tento chyták. Keby to bola napríklad ruka alebo noha, tak by to bolo príliš jednoduché. Veľa na to rozmýšľaš. Dobre, ruka. Čo si povedala? Ruku. Ruku. Akú ruku? Nie, to proste ruku. Nastav si tvaričku. Pozri sa tam. Ne. Povedz ahoj. Nie, že a teraz poviem, že mám to správne. Daj to preč. Daj presne ruky, daj za seba. Nie, to bude boli. Nebude to boli, daj za seba ruky. To je tak studené, ja nič nevidím. Ale je to sladké. Správna odpoveď je, že som nikdy nič nemala zlomené. To čo? To čo? Presne, to je ten pocit. To si mala vedieť. Vždycky sa s tým chválim, že sa nikdy nič nemala zlomené. No však ja som vedela, že to určite bude nejaká blbosť. No, tak si to mala povedať. Ale keď si sa na to pýtala. Tretia otázka znie. Prosím. Ako sa volal môj druhý škrečok? Počkaj, teraz to nemôžem. Ja som mala 4 vtedy. No, 4? Áno. Však to bola. Teraz akože aj s týmto je to 4. Počkaj. Bola to perlička. To viem. Ale ďalšie nie. Veď to stále bola perlička. Nie. Alebo to bol... Bol to pán Fúzik. Oj, fúzik. Alebo... Počkaj, nie. Taký, také, že hnedko. Dav. Mám to v pľúcach. Jak sa volal tvoj škrečok? Linda. Linda? Áno, Perlička, Linda, Leo a teraz je to Artur. Artur. Keď som bola malá... Vtedy som ťa nepoznala. Vôbec nie. Aké ročné obdobie bolo moje obľúbené? No teraz máš najradšej jeseň. A keď si bola malá... Jar to nebola podľa mňa. Neviem, či mám povedať leto alebo zimu. Alebo to bola stále jeseň. Narodila v lete, tak to bolo leto. Je tu malo šľahačky. Dobre. Takže tvoja definitívna odpoveď je leto. Alebo jeseň. No tak keď si povedala, že to malo šľahačky, tak... To je taký krásny pocit. Nepoznám lepší pocit. Počkaj, ešte mi to ostalo. Nie! Ja idem domov! Prečo moje vlasy? Pretože moje tričko a moje nohavice. Takže aké to bolo? Jeseň. No jasné. Bola som veľmi blízko. Ideme, finálna otázka, ktorú ti poviem. Keď na ňu uhádneš, dostanem to do tváre ja, a keď na to neuhádneš, dostaneš to do tváre ty. Určite to neuhádne. No, takže, kto je môj najobľúbenejší youtuber? Mala by som ich všetkých poznať, hej? Hej. Tých, čo ich všetkých sledujeme spolu. No a viem, že najviac sleduješ Zoelu. Ale... Ja viem, kto je tvoj obľúbený. Alfie. Yes! A daj si sama to jeden... Počkej. Veľké intro. Ne, ideš, poriadne. Ja ti dopomôžem s tým. Bože, aká som rada, že mi to napadlo. Úplne som na ňo zabudla. Ale minulo sme sa o tom rozprávali. To je krásne, aspoň jednu otázku som uhádla. To je úplne krásne, takže máme skoro 1-1. Dobre,
chuť. Tak. Sme sa to ošľahačkovali. Áno, je na čase už to ukončiť. Áno, už máme dosť. Ja už nič nevidím. Už som zosivla. Ja som ti nedala nič na Stop, strich, končíme. Už to... Všade snáč. Ešte musím ísť vonku. A ja idem vonku. Ale ty ideš iba domov. Iba domov, ja idem ešte vonku. No. No, takže už teraz sa môžeme rozlučiť. Áno, lučím. S vami. Lučíme sa s vami. Určite to neskúšajte, alebo... Neradíme. Iba keď s niekým blízkym, hoci my sme si to s blízkym, ja sa nepoznáme. Presne tak. Neodávali sme si fakt ťažké otázky. Uvidíme sa pri najbližšom videu. Pošlem stáčka. Verím, že nebude také šialené ako toto, pretože toto je vážne šialené. A ideme si to spriť obidve. Spolu? Neviem. Takže... Majte sa krásne. A majte krásny život. Bez šľahačky. majte sa krásne. Pa, pa. No tak toto dopadlo. Mám to ešte aj